Obeťou je beloch po 30. Príčina smrti je toto. Stopa po vpichu. Takže sa mohol predávkovať. Padol na tvár a udusil sa. Asi 6 krát ročne Spooner robil dodávky z Texasu do New Yorku. Myslíte, že pašuje drogy z Mexika? Do mesta som poslal našu dvojku. Beckettová a Castle niečo zistili. Kam do pekla šli? Čo ak sme v skríši takého psychopata, musíme sa zabiť ako v Saw. Tá vaša teória o sadistickom vrahovi nie je až tak mimo. Vtierka Castle. V sobotu o 20:10 na Wow.